vítame vás po týždni pri sledovaní relácie GRID. V tej dnešnej sme pre vás namixovali poriadnu dávku pretekov automobilov do vrchu, ale aj automobilového slalomu. Urobte si pohodlie a poďte sa s nami spoločne venovať 26 minút automobilovému športu. V poradí už 9. a 10. preteky seriálu Liqui-Moly majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu odštartovali v priebehu uplynulého víkendu na trati medzi Uhrovcom a Jankovým Vrškom, ktorej dĺžka je 3700 metrov a pretekári sa pri jej zdolávaní musia popasovať so 17 zákrutami a prevýšením 250 metrov. Tunajšia trať je jednou z tých, na ktorých sa môžu preteky konať hoci aj každý víkend. Cesta totiž nevedie do žiadnej obývanej obce, ktoré by uzavretie cesty narobilo problémy, ale vedie len k pamätníku padlých bojovníkov. Azda je preto sa tu veľmi často stretávame s testovaním pretekárskej techniky či rôznymi podujatiami. Tohtoročné preteky boli zaradené nielen do majstrovstiev Slovenskej republiky, ale aj Poľskej republiky a zároveň aj do FIA zóny Strednej Európy a navyše si tu svoje zónové preteky odjazdili aj historici. Toto všetko sa rovnako ako pred rokom udialo pod názvom Summit Finance Race Jankov Vršok. Organizátorskú taktovku už po niekoľko rokov na týchto pretekoch drží Združenie technických a športových činností Bánovce nad Bebravou. Čo sa týka samotných súťažiacich, už pri prvom pohľade do štartovej listiny určite pookrialo srdce každého fanúšika motoristického športu, keďže sa v nej tlačilo až 109 štartujúcich zo 6 európskych krajín. Už tento počet dával tušiť, že sa tu opäť po roku budú konať nielen zaujímavé, ale určite aj poriadne napínavé preteky. Nás na začiatku pretekov zaujali dve postavy. Prvou z nich je Žilinčan Peter Gavlák, ktorého výkony sme dlhé roky sledovali v rámci súťaží Rally. V minuloročnej, ale aj tohtoročnej sezóne sa ako si vytratil. Taký víkendik som si sa spraviť, lebo teraz nepretekám, nemám financie na to tento rok, takže chlapci z KIT, odkiaľ mám vozidlo, to majú blízko zo Zlína, respektíve z Otrokovic, tak mi to tu doviezli a tak sa trošku vozím. Ako poznáme pretekárov, veľakrát zahmlievajú skutočnosť a tak nám prítomnosť Petra Gavláka nedovolila nepoložiť otázku, či sa predsa len v tomto roku nechystá na štart niektorej z rally súťaží. Chcel by som ísť možno Košice alebo Bratislavu, ale skôr to vidím, takže asi nepôjdem ako pôjdem. Druhá osoba, ktorá zaujala našu pozornosť, nie je žiadny známy jazdec, ani žiadna populárna osobnosť. Jeho tvár ani meno by fanúšikom motoristického športu na Slovensku vôbec nič nehovorili. Nás však zaujal tým, že Francúz žije a pracuje na Slovensku a napriek jeho síce dnes už historickým, ale predsa len bohatým skúsenostiam s vozidlami Ferrari, reštartoval pretekárskú kariéru až u nás na Slovensku v týme Prescam. Zaujímalo nás, ako sa páči tunajšia trať Williamovi Passavantovi, ktorý, keďže u nás žije, snaží sa aj hovoriť po slovensky. Som rád, odkedy som na Slovensku, teraz testuje tento Seat. Je dobré, tento kopec je technický, ale je dobré. Dúfam, budeme ešte lepší po obede. Preteky automobilov do vrchu sú však o tom, kto ako rýchle prejde od štartu po cieľ. A tak sa poďme teraz pozrieť, ako dopadli boje v jednotlivých skupinách, ale aj triedach v rámci pretekov započítavaných do seriálu Liqui-Moly majstrovstiev Slovenska pretekov automobilov do vrchu. Medzi historikmi v rámci domáceho šampionátu odštartovala v skupine HK1 v sobotu štvorica jazdcov, v nedeľu ich však už bola iba trojica. Najrýchlejší po oba dni spomedzi týchto jazdcov bol Jozef Béreš junior na vozidle Lada VFTS. Druhé miesto si v sobotu odviezol Stano Kojiš na Forde Sierra Cosworth, v nedeľu však už neštartoval. A tak dvojka už tradične ostala pre Gabiku Andrišekovú a trojka pre Jara Baránka, ktorý však ešte stále nemá úplne doladené svoje Ferrari 308 Dino. Riešime menšie technické problémy s nastavením motora, sú tam 4 dvojkomorové karburátory, takže nie je to také jednoduché. Rovnako aj skupina S poznala po oba dni iba jediného víťaza. Tým sa stal Bratislavčan Ctirad Rozum na Subaru Impreza VRX STI.
Aj druhé miesto malo iba jediného majiteľa, ktorým sa stal Peter Zuzák na Renaulte Clio Sport, a body za tretie si rovnako po oba dva dni domov odviezol Fero Kuča na Honde Civic Type R. N je už niekoľko rokov domenou Puchovčana Petra Jureňu. Rovnako aj na týchto pretekoch hral Peter medzi NK-armi Prím. Navyše so svojím Mitsubishi Lancer Evo 9 v triede N nad 2 litre dlhé roky dobíja nielen Slovensko, ale aj Európu. V nedeľu si na svoje konto pripísal aj plný počet bodov v rámci seriálu FIA Zóna Strednej Európy. Prvú jazdu som pokazil štart, som bol vlastne o nejakú desatinu sekundy za Poliakom, kde som bol druhý, takže druhú jazdu som nesmel pochybiť a vlastne v Ratibur, takže súčte som vyhral nejakých 500 tín, takže ďalšie body v rámci Centrálnej Európy aj v rámci Slovenska. Druhé miesto v skupine N si po oba dni odniesol Peter Gavlák, ktorý tým všetkým prítomným dokázal, že na ňom pretekársky výpadok evidentne nezanechal žiadne negatívne stopy. Rovnako z oboch pretekov si body za tretie miesto odviezol ďalší z relistov zúčastňujúcich sa na pretekoch automobilov do vrchu, Rožňavčan Janko Lipták, ktorý však na rozdiel od jeho súperov jazdí na vozidle Subaru Impreza VRX STI. Samozrejme, nesmieme zabudnúť ani na fakt, že v rámci skupiny N sa bojov zúčastňujú aj jazdci na vozidlách zaradených do triedy N do 2 litrov. Po oba dva dni tu dominoval Košičan Vlado Hudy na Renaulte Clio. V sobotu patrilo druhé miesto ďalšiemu Košičanovi Romanovi Grendelovi na Renaulte Clio Raňoty a tretie Bratislavčanovi Bohumírovi Čambálíkovi na Peugeote 306S. V nedeľu si však táto dvojica pekne po bratsky umiestnenie vzájomne vymenila. Skupina A to sú už naozajstné športové vozidlá. Patria do nej tri rôzne triedy, odlišujúce sa objemom motora. Tú najslabšiu, čiže A do 1,4 litra, ovládla dvojica Řeháčkovcov, z ktorých počas oboch súťažných dní bol rýchlejší Henrich, ktorého poznáme aj ako prenajímateľa vozidiel Škoda Fabia na automobilové súťaže. Stredná trieda v skupine A zahŕňa vozidlá s objemom motora do 2 litrov. Tu v rámci domáceho šampionátu odštartovala taktiež dvojica jazdcov. V sobotu bol rýchlejší Maďar Čaba Leffler na Renaulte Megane Coupé a v nedeľu mladučký Martin Kysucký na Seate Ibiza TDI. Medzi najsilnejšie Ačka patria aj vozidlá špecifikácie VRC. Tu na Jankovom vršku sme ich sledovali v akcii hneď dve. Škodu Fabia v rukách Prešovčana Igora Drotára už všetci dobre poznáme. Na štart sa však s rovnakou Fabiou postavil aj Jano Miloň, ktorého sme už dlhšie na tratiach pretekov nevideli. Prvé husle po oba dni hral Igor Drotár, ktorý strieda rally súťaže s pretekmi automobilov do vrchu. Na rally ho Škoda Fabia VRC nie celkom dobre poslúcha a už niekoľkokrát v tohtoročnej sezóne odoprela službu. Na kopcoch však drží. Úžasný pocit, nádherný pocit, víťazstvo ma tak veľmi teší ako nikdy predtým, lebo zišla sa tu fakt konkurencia z Poľska aj Maďarska. Sú tu rýchli Češi nejakí a Slováci fakt najrýchlejší. Veľmi sa teším, sa mi to podarilo. Druhé miesto patrilo už spomínanému Jánovi Miloňovi, jazdiacemu na rovnakom vozidle ako Drotár. Body za tretie miesto si domov do Rožňavy odviezol Peter Lipták, ktorého v tohtoročnej sezóne sledujeme v spolupráci s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 8. Ďalšou skupinou, v tomto prípade však s možnosťou najväčších úprav na vozidlách, je skupina E1. Je rozdelená do štyroch samostatných tried, samozrejme taktiež podľa objemu motora. V triede E1 do 1,4 litra odštartovala v sobotu šestica jazdcov, v nedeľu už len petica. V oboch pretekoch bol v tejto triede najrýchlejší Dobšinčan Tomáš Fusko na Škode Felicia. Druhé miesto v sobotu patrilo Mirovi Šutlákovi na Škode 120S Rally a tretie Milanovi Pokornému na Škode Fabia.
V nedeľu sa na tretie miesto vyšvihol Anton Sloboda na Škode 130 RS a Milan Pokorný na druhé. Ten však bol spokojný so svojím stúpajúcim výkonom už pred nedeľňajšou prvou ostrou jazdou. Proti včerajšku som dal dole teda slušných 8 až 10 sekúnd, je to v tom rozmedzi a stále sa zlepšujeme, zrýchlujeme, takže uvidíme, čo budeme očakávať v poobednejších ostrých jazdách. Druhou v poradí v tejto skupine je trieda E1 do 1,6 litra. Tu sa boje skončili po oba dni úplne rovnako. Jaro Homola sa do kolotoča pretekov automobilov do vrchu vrátil po trojročnej pauze, ktorú strávil v rally, ale zdá sa, že mu táto nová skúsenosť pomohla. S vozidlom Citroen C2 S1600 vyhráva jedny preteky za druhými. Sice som si nespravil ten istý čas ako v roku 2006, som nedosiahol ten istý čas, čiže nemáme zatiaľ osobný rekord, ale ja som spokojný, ako skončili sme prvý vo svojej triede v rámci majstrovstiev Slovenska, tretí v skupine a v podstate sme boli prvé auto, ktoré bolo do 2 litrov v celkovom absolútnom hodnotení a vlastne prvé auto s predným náhonom, takže, alebo s jednou poháňanou nápravou, takže ja si myslím, že to už viac sme nedosiahnuť nemohli. Druhé miesto v triede E1 do 1,6 litra patrilo Žilinčanovi Marianovi Grófovi, ktorý jazdí na Suzuki Swift Sport, a tretie Milošovi Kolenovi na Škode 130 LR. Horšie dopadol bratislavčan Braňo Ludvík, ktorý so svojou Hondou Civic Type R už patrí do triedy E1 do 2 litrov. Tomu sa totiž v sobotu podarilo odlomiť koleso na svojom aute. Odlomila sa mi tehlica na spodnom čape, tak koleso ostalo zablokované a už som dojazdil. Oproti Braňovi sa oveľa lepšie darilo Bánovčanovi Milošovi Kolenovi mladšiemu, ktorý využil nielen znalosť domácej trate, ale aj silu svojej Škody Octavia Kit Car a oboje preteky vyhral. Body za druhé miesto v triede E1 do 2 litrov si rovnako za sobotu, ale aj za nedeľu domov odviezol Jozef Kryška na Škode Fabia a za tretie Peter Ambrúz jazdiaci na vozidle Opel Astra. Samozrejme, pretekári jazdiaci v triede E1 na 2 litre, čo sú kopcové špeciály, jazdia medzi absolútnou špičkou na každých pretekoch. Triedu, ale aj celú skupinu E1 po oba dni vyhral domáci Martin Kojiš na Forde Focus pred Martinom Rondíkom na Mitsubishi Lancer Evo 9. Najsilnejšími strojmi na kopcoch sú otvorené vozidlá patriace do skupiny E2. Tu samozrejme kráľoval Andrej Krajčí na monoposte Lola F3000 pred Erichom Achsom na formule Opel Lotus. Prvú plnosť nám ostáva dodať už iba to, ako dopadol boj medzi juniormi. Najrýchlejšie tento kopec v priebehu oboch dní zvládol Tomáš Fusko, ktorého sme už spomínali ako víťaza triedy E1 do 1400. Tomáš za svojím chrbtom nechal aj víťaza tohtoročnej súťaže Autotechna Racing Talent 2010 Janka Kundláka. Ten sa však už asi dostal na maximum jazdných vlastností vozidla Kia Ceed. Už som sa dostal na tú hranu, podľa mňa, kde, z ktorej sa už neviem ďalej pohnúť, a to je asi maximum, čo z toho viem dostať. Prebrali sme si podrobne, ako dopadli preteky v jednotlivých skupinách a triedach v rámci podujatia zaradeného do seriálu Liqui Moly majstrovstva Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu. Na začiatku sme si však povedali aj to, že na Jankovom vršku počas pretekov prebiehalo niekoľko rôznych majstrovských seriálov a tento fakt vždy zamieša celkovým poradím pretekov, a preto si teraz povieme, ktorá trojica bola na týchto pretekoch najrýchlejšia. Ak trochu zaspomíname a pozrieme sa na výsledky z minulého roka, ľahko zistíme, že v minulom roku sa prepisoval rekord trate pre plechové vozidlá hneď dvakrát. Najskôr ho v sobotu pokoril domáci Martin Kojiš, hneď na druhý deň bol ešte rýchlejší Poliak Marius Štec. V tomto roku síce rekordy nepadali, avšak rivalita medzi Martinom a Mariusom pretrváva, čo je dobre. História sa opäť raz opakovala a aj tento rok bol v sobotu rýchlejší Martin Kojiš na Forde Focus a patrila mu druhá priečka v celkovom poradí. V nedeľu sa však musel skloniť pred rýchlejším Štecom a uspokojiť sa s treťou priečkou. V podstate spokojnosť, pre nás sú podstatné tie slovenské body, nie tie medzinárodné. Keď by to bol dobrý pocit poraziť Mariuša opäť, ako aj včera, nepodarilo sa, nikdy nie je to vždy také, ak by človek chcel. Takže dá sa povedať, že spokojnosť. Máme isté slovenské body, to je podstatné pre nás.
Ako sme už hovorili, Marius Štec na Mitsubishi Lancer Evo 9 bol síce v sobotu pomalší a patrila mu v celkovom poradí až 5. priečka, v nedeľu si však všetko vynahradil a dojazdil druhý. Cieszę się, że mogłem się pościgać z waszymi kierowcami. Teším sa, že sa môžeme porovnávať s vašimi jazdcami, lebo sú naozaj veľmi dobrí. Teraz sme boli my tu, onedlho prídu oni k nám do Zalužu. Konkurencia je dobrá, veľké množstvo divákov. Určite sem prídem aj na budúci rok. Zatiaľ sme stále hovorili o jazdcoch, ktorí medzi sebou bojovali o desatinky sekúnd. Ani jeden z nich však nebol ten najrýchlejší. Summit Finance Race Jankov Vršok 2010 po oba dni absolútne bezkonkurenčne, aj vďaka technike v tvare monopostu Formula Lola 3000, ovládol Andrej Krajčí. Počas celého víkendu bol najrýchlejší či už v tréningových alebo súťažných jazdách. Po dneskošom dni som spokojný, po prvej jazde som mal doznačný náskok, tak druhú jazdu som išiel v kľude, na istotu. Seriál Liquimoly majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu pokračujú už 14. a 15. augusta dvojicou pretekov na podujatí v Brezne, Čiernom Balogu. Počas polovice tohtoročnej sezóny sme s našou kamerou už niekoľkokrát navštívili seriál AZNEU Autoslalom. Dnes tomu inak nebude, aj keď pravdu povediac, zaradenie tohto podujatia sme museli z viacerých dôvodov odložiť a tak sa na vaše obrazovky dostáva až s takmer 1,5-mesačným oneskorením. Prvú polovicu naplno rozbehnutej sezóny seriálu Autoslalomárov završili preteky pod názvom 5. AZNEU Autoslalom Hell Energy, ktoré sa konali na starej známej trati v areáli továrne Matador Púchov. Práve tu sa nachádza jedna z najvhodnejších tratí pre tento druh športu na Slovensku. Trať ponúka jednosmernú, no jazdecky mimoriadne náročnú trať s kvalitným, hladkým asfaltom, s nadpriemernou prilnavosťou aj z námokra. Celý areál je prehľadný, na jej okraji sú vhodné divácke miesta a všetci prítomní diváci sa tak nachádzajú na bezpečných miestach. Na pohľad jednoduchá trať má dĺžku 1200 metrov a v podstate je akousi kombináciou malého letiska a motokárovej dráhy. A práve to ju robí náročnejšou, než sa na pohľad zdá. Dá sa tu totiž s vozidlom letieť naozaj skutočne rýchlo, no zároveň veľmi ľahko prepáliť správny bod brzdenia či zatočenia. Hlavne vodičov výkonnejších aut so zadným náhonom dokáže poriadne potrápiť, keďže na viacerých miestach sa auta do šmíku dostávajú viac, než je to pre autoslalom vhodné. Šokujúco studený začiatok tohto ročného leta poznačil aj tieto preteky. V druhej polovici júna, tesne pred slnovratom, by už každý logicky očakával teploty cez deň slušne nad 30 stupňov a ťažké lepkavé noci s horúcim vzduchom, asfaltom a teplou vodou. Avšak neustály dážď, ktorý nás všetkých potrápil až do konca školského roku, nahnal veľa ľuďom vrásky na čele. V takomto počasí samozrejme pri motoristickom športe začína už tradičná pneumatiková ruleta. Teda hlavne tí, ktorí sa rozhodli jazdiť autoslalom na slikoch, sa v takomto momente nevedia rozhodnúť, či posadiť auto na suché alebo mokré pneumatiky. Spočiatku to počas tréningov naozaj vyzeralo tak, že optimálnou voľbou budú mokré, ale už počas prvých ostrých jazd sa obloha vyčistila a neustály vietor i časté prejazdy trať prekvapivo rýchlo vysušili. Teplote tesne nad 20 stupňov Celzia sa najviac tešila technika. Potrápené mašiny dokázali rýchlejšie schladiť nielen prehriaté motory, ale aj brzdy a vyvetrať rozhorúčené interiéry. Nakoniec sa vlastne ukázalo, že lepšie počasie pre preteky si nikde mohol želať. Našu kameru opäť zaujali jazdci, ktorí sa na autoslalome predstavili prvýkrát. Braňo Kula na Suzuki Swift bol síce nespokojný so svojím turbom, ktoré ťahalo až vo vyšších rýchlostiach, ale pri otázke, či príde na autoslalom, bola odpoveď jasná. Ja si myslím, že by som skúsil ešte aj znova. Treba to natrénovať a prečo nie? Hej, že je to... treba skúsiť. Na ďalšom Suzuki sa taktiež prvýkrát autoslalomu zúčastnil aj Marian Balaj. Minulý rok som bol prvýkrát tu práve v Púchove pozrieť. Pred týždňom či pred dvomi, ak bolo v Trenčine, tak som bol znova pozrieť, no a dnes som sa rozhodol, že to vyskúšam, čo to dokáže. Bolo také priebežné hecovanie, už možno hádam aj celý rok, a ja som stále hovoril, že toto na to nie je určite určené, predsa je to len jedna dvojka sériová úplná, no ale nakoniec hovorím, kde si to človek vyskúša tie limity, keď nie je tu, tak som si povedal, že OK, že idem do toho. Už spomínané pneumatiky na autoslalom robia veľakrát výsledok. O tom, ako chutí prechod na tieto čisto pretekárske pneumatiky, nám porozprával Pavol Poluch, jazdiaci na vozidle Ford Fiesta. Sliky robia úžasnú zmenu a keďže som začiatočník a budem vlastne na nich druhýkrát, prvýkrát som bol v Trenčine,
a toto som druhýkrát na nich a je to úžasná zmena, lebo to proste, kde sa to auto zvrtne, tam to ide. No, to je také dosť prekvapenie pre mňa. Na štarte sme mali možnosť vidieť na slovenské pomery absolútnu raritu, ktorou je 5-dverový Suzuki Swift v úprave Sport. Prečo raritu? Z jednoduchého dôvodu. Toto vozidlo sa na Slovensko, ale aj do celej Európy v úprave Sport vozí iba v trojdverovej verzii. Pri potulkách svetom by sme totiž našli 5-dverovú úpravu iba s pravostranným riadením. Ako sa k nemu Jano Dolža dostal? Kamarát sa ozval, že je takáto možnosť. Má známy známeho, ktorý sa zaoberá takýmito prestavbami. A je možnosť jedného prestavať, tak som na to skočil. O tom, že seriál Autoslalom nie je však iba zábava, ale zároveň aj vychováva vodičov, je viac ako isté. Peter Nemčič, jazdiaci na Honde Prelude, je presvedčený o tom, že Autoslalom z neho urobil lepšieho vodiča. To samozrejme, určite, áno. V akom smere? V smere toho, že nevybujačím sa v bežnej prevádzke a neskúšam tam rôzne veci, vyskúšam si to tuná. Tým pádom viem, ako sa správa auto v takých kritickejších situáciách a určite ma párkrát potešilo v bežnej situácii, keď som dostal, ja neviem, zamokra alebo na snehu šmík, že som to vedel vyrovnať a že som sa k tomu vedel postaviť s chladnou hlavou, kde predtým som zastresoval a nevedel som, čo mám robiť. Dosť však už bolo rečí. Poďme sa spoločne pozrieť, čo sa dialo na trati. Štartovné pole ešte deň pred preťakmi evidovalo takmer 100 jazdcov. Na štart sa ich však nakoniec postavilo iba 79. Ako sme si už pri tohtoročných podujatiach zvykli, aj tu v Púchove priniesli výsledky pretekov viacero prekvapení. Pozrime sa teraz na najväčšie z nich. Najmenšiu kategóriu S1 do 1,4 litra bezkonkurenčne ovládli dva Fiaty 127. Na jednom sa striedali dvaja jazdci, Rasťo Šimon a William Zmeták. A druhý riadil nepravidelný, ale o to viac úspešný slalomár Peter Daniel. Títo traja odsunuli nekorunovaného kráľa tejto kategórie Michala Sliviaka na Opli Corsa 1.4, 16 ventil až na 4. miesto. Za zmienku však stoja i ďalšie umiestnenia. Prekvapivé 5. miesto Adama Čaneckého, ktorý s nekompromisne prerobenou konkurenciou drží krok s celkom sériovým Suzuki Swift 1.3 GS. Znova spomínaný Vašo Faltus, ktorý nie je práve najľahšie, no asi najkrajšie malé auto pretekov Alfa Romeo Mito doviedol do cieľa na 6. mieste. A Pavol Poluch, ten prvé preteky s Fordom Fiesta ukončil na skvelom 7. mieste. Kategórii S2, kde patria vozidlá s motorom do 1,6 litra, kráľovali Citroeny Saxo VTS. Úžasnú kompletku od 1. po 7. miesto pretrhol len 2. miestom skvelý výkon Mira Baláža na Renaulte Twingo RS na slikoch a superľahkých diskoch. Jednomiestne porade v tejto kategórii uzatvárali 8. a 9. miestom dvaja bojovníci na športových Suzuki. Na vrchol sa v S2 prebojoval Ivan Konečný a 3. miesto bolo pódiovou premiérou niekdajšieho dvorného fotografa Lukáša Viciana. V skupine S3 do 2 litrov bolo na vrchole prakticky všetko po starom. Prvé dve miesta obsadili matadori tohto motošportu z Moravy na Peugeote 205 GTI, páni Červenka a Ušela. Tretie miesto na bedni si znova uchmatol Miro Tichý na Nissane 100 NX, len o pol sekundy pred Vladom Okalým na Renaulte Clio Sport. Tonda Červenka sa zároveň postaral o zlepšenie vlastného rekordu trate o čosi viac ako pol sekundy na 1 minútu, 9 sekúnd a 193 tisícin. Vrcholnú triedu S4 nad 2 litre si znova podmanil Aleš Hreha na Honde S2000, ktorý sa celý deň naťahoval s Tondom Červenkom o rekord trate. Druhé a tretie miesto si podelili chlapci z Moravy na supervýkonných štvorkolkách. Indra Cetkovský na Subaru Impreza GT a najstarší slalomár, 70-ročný Ludek Rujbr na Mitsubishi Lancer Evo 10. Štvrté miesto obsadil realista Peter Florek na Impreze STI a na piatom skončil prekvapivo Marek Puterka na urobenom Fiate Punto Turbo. Piate podujatie sezóny bolo zároveň vyvrcholením značkového pohára Suzuki Cup. Pri tejto príležitosti sa hlavne vďaka Suzuki Swift klubu na trati objavil rekordný počet aut tejto značky. Spolu ich tu bolo až 11, čo z celkového počtu štartujúcich aut predstavuje takmer 15%. Tento rekord už nebude len tak ľahké prekonať. Počnúc druhou polovicou sezóny sa za podpory Škoda Auto Slovensko otvára v rámci seriálu AZ-tného Autoslalom nový značkový pohár Škoda Cup pre všetkých majiteľov aut tejto značky.
Veríme, že sme vám aj dnes naservírovali poriadnu porciu motoristického športu a správne vás naladili na ďalšie podujatia. Preto nám ostáva už len jediné. Pozvať vás na ďalšie podujatie seriálu Liqui Moly majstrovstva Slovenska pretekov automobilov do vrchu. Toto sa bude konať už budúci týždeň, tentoraz na kopci v Čiernom Balogu, kde vás všetkých radi uvidíme.